Čaute ľudia, ja vás zdravím do môjho ďalšieho videa a dneska som tu spoločne so Rustevom SK. Čaute. Hráme Counter Strike. Boha, som sa zla. Troška mi to seka, ale to iba kvôli tomu, že mám zapnutý fraps. A tebe všetko seka. Pravda, ale Counter Strike to je normálne, že mi seka, bo to nemám svoj. To čo bolo? Ne! No to. Hej, no chceš vidieť, koľko mi to ide FPS? No. 10, 1. Len? A to keď som bol mŕtvý, keď hrajem do 24, 20. Mne to ide aj na 100. Tebe. A to ty máš lepší komp. Presne, ale tu mám blbý tento Counter. Keď je to ten, tam sa mi nejak záhadne odinštaloval. A kde fakt teda. si? Neviem. Tam, kde máme vlajku. Idem na ich spawn. No, som tam, kde máme vlajku, kde si? Čo som hed. Ja som šiel tam, kde sa dá ísť dole tým ebrikom. Ja? Takže už viem, kde si. What the fucka? A konečne tam, kde je vlajka, nedaleko. Tam jak nuka vôjdeš. Oh! Dojď. Zase si vybrať nie, dobre, nevyberám si žiadnu zbraň. Sa mi nebude dariť, no kill, jaj pičko. Kačko, Ty si to ten tu? hej, idem si pre naboje. Ja keď nemám naboje, ser na to, tak idem sa. Kto ten duálky, jak dostal? Ale zabil, tá jeden. No a taký tam bol nejaký štyrvia, tam asi očovi. No voň, ty jaká čorka. Ja si berú toto. Toto si ty? A na čo tu chodíš? O tak. Chceš spraviť zavol? Joj, prečo som si dal dole zase tento nič. Musíš mať... Poď za mnou to trvo, smiešne. Poďš takto. Ne, stále som šiel. Poď. Víš, tu ma tedy zabil a ja jeho. Takto, poď. Kde si ty? Poďte semka, sa čeknúť, či všetko v poriadku. Všetko v poriadku. Kde si, ja, tu si. Pôjdeš tu. Však tam je vyhať pičku! Muzejom smiešný. Ideme s knajfom. Jo, som ho nevidel. 11 životov ide s knajfou. To je debil. Beriem si prívátko. Čakaj, na mňa idem s tebou, lebo ty nevieš dobre strieľať. No poď ty, blbečku. Pravda, pre tebu. Dobre. Ty to do nejakú hedu do zbekadu, bum, hečo. Ok, dám ma prednosť. Tak. To je to. Nie. Ty máš púvátko, ja mám s pištolou tu povehujem. Kde si šiel? Tu som si. 360 potrebu. Čakaj, len sa idem nakúknuť. Kto je, kto? To je náš. Aha, zo zadu z hora. Amba. Je teba zabil. No, mňa zabil cez stenu. Ja zabil zo zadu hora. Ide po našu vajku, bacha. Ide čo? pre našu Tu sami. vlajku, áno. Tu sami cheater. Ide pre našu vlajku. Je, lekárnička, to si černá. Kde si? Tu som. Kde? Ktorý? Tu idem núkať do toho. Idem stade kemp, dojď. Ja mám brakovku a pištovku. O, ja mám Však, pivsto. pozri sa, staré dobré kemperské miesto. Pozor, tu je nejaký neviditeľný. No nevieš pomôcť. Jak ťa teraz dá? Čo mi má kačko? Dík vašike. Som na spavne. Ja idem na ich stranu. Ok, ideme, ja tam jak furt. A nie, ja mám teraz iný štýl. My idem úplne dookola. Nie znúka, ale zvonka, more. To keď šutím s akačkom, no tam mám samé svetlo a hovno vidím. Oni im zobrali vlajku. Čakám, my sme im zobrali, no. Čakaj, nech ho zabijú. Dobre. Tu budeme radovať, budeme sa tešiť a budeme to budovať. Bež do rite To kde ide toto s našou vlajkou?
Ja som, no ide. Kdyby o tom, že my jsme jim čerli vlajku. A vieš, že ja som na ich strane. Do, Paťaja! Pačaja! Dík, ja ti dám, dík. Oni vrátili vlajku! To je bude, ja to neviem chrániť. Nikto, ty ja nevieš ochraňovať. Ty kokos, taký edit. Som dal 4 kill. Ja budem tomu 4 kill. More kvadra kill z LOL. Buzerant! O! No dali ti. Vyposti fast menu. Jaké fast? Rýchle menu. Kupujem si FAMAS. FAMAS to finest brand. Čakám na ich spavne. Vidíte našu lajku. Hej, čak, prečo ne? Teraz si tak zakempím sa a uvidíme. Ešte budeme nakasať. Na koncert to uvidíme. Svetí čisto hlava. Ty cez stenu, jak dostal? Koľko tu ide? Asi som dal trochu. Toto je aký cheater, ty kokos? No zase si nemôžem si teraz zbrať Auginu. Máme Ale berem si lajku. akačko, ale to keď strieľam, no táto je hovno. Berem si MP5-ku. Idem núka. Som už. A mňa zabili. Že nedám žiadny kilo s Nie, akačkom. ja som ho nakoniec zabil. Som povedal, že nedám A žiadny díky. kilo s akačkom. A díky za akačku. Máš Hej, a tedy akačko, to moja najobľúbenejšia zbraň, to nikto nemá. Moja už je UMPčko. CSGO, vieš, aké dobré kily s UMPčkom dávam. No. To sa Jakú edu dostal. O, má tu akačko, toto, hečo si to budem O, kúpovať. SMGčkom. Kaska, ty buzno. Do! Moja Augina! Jak to, že ma zabijú? Akačku mám, díky. Tvoje akačko mám. Hečo si prebijem akač na akačku, lebo to také... Pozor. Ty, still killer. Ty ma dobre počuješ? Pozor! Ty ma dobre počuješ? Nie, let. Hej, vážne ma zle počuješ? Tých 8 kg, Moje si tu bunny hopuje, že... Ako kúpi zase akačko, čo ty na to, keď budeš hodný. Bo keď ty si kúpiš akačko, ja počkám, mám byť ale tí zmrdi zabili. Ja viem, jeden kempí. A nikto ho tam nevie robiť. Ani ja. No. A díky za... Ne, zo zadu! Jo, vidím, cez stenu zase tie bugy mám. Tam hore je. Som druhý najlepší. Ježiš, on tam všetkých zabíja, more. Tak, poď za mnou, ja viem, kde on je, jeden týpek. Jeden typek z Maďarska, nie? Poď, do... Však tam ja prídem a hneď kill. Ale vidíš, 8 kg 6 krát mala. Víš, aký ja čau. Až 9 kg, no nevadí. Hej, Víš, mám akačko, až 6 mám umr. akačko, mi to seká, hej. Nemám akačko, ani jeden lak pomaly, iba sem tam. Dix, neviditeľného som zabil, pohodička. No, oni zabili teba, lepšia pohodička. Kúkaj tam na toho parchanta. Toto čo je? Ten ukáž báč. Som upal. No, chcem dať no scope kill, keby som mal AWPčko. Ja dám. Berem, ja som mu nezabral tú... Ja som mu niečo rovné, rýchlo berem. Toto si ty, to som ja. Ja napísal nejaký warlink. Kam zase ideš? To písalo warlink? Dám ti M4, mestu akáčka, dám ti M4. Nemám akáčko. A tu si Mám ty, M4, toto M16 my to budeme volať. Kúkaj sa, tam ty trú. Kúkaj sa tam, príde náš. Toto je veľmi obetami. Aha, ďalší kill. Aj, mám 16 zábojov. Akáčko. Ekečko, akáčko. Zase Ukáž. späť. Poď sem. Kam si zašiel? Pozojde tu VIP za stenou. Hej, za stenou. Jakú edu mi dal? Nedal hedu. Joj, to nic. Aha. Ja ho Cez by prekonám. sa Ja mi som tak dobre darilo. Normálne, tak dobre by sa mi darilo. Dobre sa mi darilo.
Komu to spadlo? Tebe či nie? A tak asi my nemáme zase nejaký problém s internetom. No pre mňa to je normálne s internetom, bo sa mi skoro väčšinou furt vypína. Ja mám Facebook, že to Tesne predo mnou. O 1 kill! Aj tak nebudeš lepšie. Ma zabil. Počkaj. Tak, niečo pozriem. Dobra. Aga. Bo! No však hej, bo... Troje na jedného. Tam dole bol ešte jeden. Tam dole bol ešte jeden srát. Toto nemáme obe tabiky. On ide tam v Broxnov. Au. Teraz to prešiel. To bol náš? To bol ich? To bol náš! Do koľko ide, pane Bože? Mne to kolením totálne znišilo FPS-ka. Joj, naši kombo. Ja, čo tam, koľky tam boli? No a čo vy Počkaj, to sú naše či ich? Aha, ich. A ty kačko. Matím tu vraj. Dualky a kačko, to je najlepšia výzva. Čorka, ty si mi čorol toto, vlajku. Zavaj tu tam. Prečo ma... Aha, VIP, pretože máš vlajku. Prečo nech ma neuvidí? Oni ma nevidia. Ochraňuj ma, chodí naproti. Idem ti naproti. Čo? Neboj! Ty ma kilnúť, si to neodpustí. Jo, zdrdí. Ty ma nešivuj. Poď za mnou. Môžem zase dobiť perfektne. Čo robím sem? Pozri, vieš, ak to robím, keď je to vlajka. Zozadu. Zozadu robím. A víš, ja som si tak prišiel, ani si mysleli, že pôjdem cez dvere, ale ja som to spravil iným spôsobom a utíkal som tam. Sem a kačko. Som druhý, som tretí najlepší z toho, ja by si pomohol. A ešte to nebude to lajto sa. A to ty blok, jakže nemá VIPčko, tak práva. Vieš čo? A už si aj ukončíme aj to video. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Čaute. Viete, musí ukončiť. Čaute. A čaute.